Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, iba jednu nápovedu a polovicu bodov za správnu odpoveď. Hlavné mesto Estonsko. Estonsko Tallinn. Dominanta. Petra Etna. Monument volí. Toto je Burundi. Ukrajina. Dnieper, Dniester. Polsko. Gábor Ferenc király, muž v pyžame. Karatista. Väčšina bola nesprávna. Futbalový brankár. Futbalový brankár. Tak. Cesta von k zbovišťa. Akej farby? No. Jeden. Dva modré. To je určité. Jeden oranžový. Jeden ružový. Jeden zelený. Dva ružové. Tri. Dva ružové. Dva. Jeden červený. Toto je červený, fialový, tretí rúžový, zelený, fialový, rúžový, rúžový. On doká by som dal, že rúžový. Kde je? Morava. Škorica. Škorica z Ázie. Ktoré zelenie patrí medzi ostatné? Toto. Mývala. Rozkazovací spôsob, imperatív. Na čo je Niko? Na. Zabranuje skrehnutiu. Korozi, predstav si. Korozia. Plná betňa šampanského, neviem. Obojaké spolulásky. K. B. B. A vybrané slova sú aj meké. Volejbal 6. Kamelot. České korunovačné klenoty. Drak. Šmak. Kde nie hral Josh Hutcherson? Dáme Karlika. Knidocity. Nejaké bunky. Žáve bunky, to je čo? Ale je to to. Na základe toho slova city sme tu budú bunky. To je zrá ako Madonna. Takže dosť ružového.
toto, dečko. Gerard Piqué, netuším. Terence Dev John, úžasná zem je plocha. Úžasná plochozem. Ratiborické údolí. Andalúzsky kôň. Čo to je? Tarpan lesný. Tarpan lesný. Posledný život. Hrad Hukvaldy. Juhomoravský. Hukvaldy, Moravsko-Slezský kraj.